Je krásne nedeľné slnečné ráno a ja z tohto prostredia kus netypického z chaty si niečo môžeme povedať o tejto vzduchovke. Je to Snowpeak AP1000B v kalibri, áno, tu to vidno, 25. Ja som objednával z Ballistasu, prišiel mi reklamný e-mail a tam som uvidel túto zbraň, ktorá sa mi hneď zapáčila, ale hlavne cenou, kde cena je okolo 327 sa mi zdá. Oni sa robia 900 a 1000. Tie základné typy majú nie bandasku, ale klasickú kartuš. No a označenie B majú túto bandasku 3,5 decovú a 900 má 30 hlaveň a táto 1000 majú 50, 51 alebo 52, okolo 50 cm hlaveň. Zbraň sa robí v kalibri 4,5, 5,5 a 6,35. Ja keď som išiel objednávať 5,5 nemali, tak som ho zobral 6,35. Môžeme si pozrieť, čo je v balení. V balení sú nejaké imbusy, fakt veľa náhradných okrúžkov, 2 zásobníky, jednoradná redukcia, kľúč na manometer a koncovka, vlastne tlmiča, ktorý je tiež v balení. Zbraň je vlastne celoplastu, teda je tam veľa plastu, ale klasika je to sklopná pažba. Môžem si to dať takto, ukážeme si, ako sa sklopí. Ona príde v takom púzdre vyrezanom a pažba je dole. Vlastne tá sa namotuje nasunutím na vývrh lištu alebo na tento systém a 2 šrobikmi sa prichytí. Áno, mám tam dvojnožky, čiže sa mi nedá sklopiť, ale je to vidno to. Tu je magnet a on sa vlastne sklopí a prichytí tým magnetom. V balení je aj tento pin, ktorým som mal kus problémy. Som si myslel, že to je klasický pin, kde sa so závitom, ktorý sa našrobuje na hadicu. No musel som objednávať z gun shopu, lebo Ballistas ich nemal. Tak som si kus musel počkať. Manometer je z tejto strany. Plní sa do 250 max. Výrobca udáva, že má tu dokonca aj regulátor, že regulátor je nastavený na 160 barov. Neviem to potvrdiť. Ešte na Ballistase bola spúšť taká ergonomická. No tu mi prišlo s touto klasickou. Dole je aj nastavovanie spúšte, poistka, safe. Horná vývrch lišta je kovová, bočné sú plastové. V tom nevidím absolútne žiadny problém. Tá pažba po vysunutí je pevná. Nehýbe sa, fakt drží. Ja som chcel zostaviť nejakú ultra, čo najlacnejšiu PCPčku, ktorá by triafala v cene do tých 400 eur. Ako som povedal, vzduchovka stála 327. No a objednal som tento najlacnejší puškohľad Nikko Stirling Mormaster 39x40. To si potom môžeme ukázať, aký má kryš. Neviem, či to bude vidno. Paul Mildot
bez paraxie, je tam také univerzálne zväčšenie. Skryté komínky ešte sa musia nastavať šrobovákom zapustené. No a chcel som to zostaviť proste čo najlacnejšie. Po odšrobovaní je vlastne, že sa môže dať končovka a zbraň bude kratšia. No ale ja som skúšal strieľať a dávať to veľké šupy, tak ten moderátor pomôže. Už som s nej dal nejakých 50-60 rán, no aj viacej, do 100. A musím povedať ešte to, že zbraň mi prišla úplne na nule, nenatlakovaná. Však nevedeli ich natlakovať, keď nemali tie rýchlospojky na to vhodné. No ale keď prišla našroboval som a pekne na prvú šupu krásne sa dala natlakovať. Tu je takýto kryt, neviem či je to karbon alebo čo. Ale proste tlak držala a krásne sa dala natlakovať. Ja keď som ju ešte dostal, tak som si zalícil. Ako vidíme, tá lícnica je oproti zbrani fakt nízko. Nedá sa tam veľmi nejako doštelovať, tak som objednal čo najvyššie montáže. Samozrejme čo najlacnejšie. Tie boli asi z AFG, SK. Obyčajné, neviem či nestáli do 10 €. Lebo balení sú 11 na 11 lištu. Čo som pozeral zbraň, musím povedať, že za tú cenu je naozaj spracovaná super. A čo som pozeral, taká vychytávka, naťahovačia kľúčka. Tu je prilepený taký silikón, taký detail, aby nebúchala kovokov, aby sa to tam nejako neobilo. To je taký detail, ktorý som si všimol. A môžeme si ukázať, ako sa plnia. Dostali ma aj tie zásobníky. Neviem, skade to kopírovali, či z Daystateu niekto. Niekde som pozeral, že z Daystateu, ale fakt neviem. Ale nabíjajú sa. Nič netreba robiť, žiadne pretáčanie. Tento nič dáme potom nazad. Žiadne pretáčanie. Proste prvá diabolka sa dá do tohto otvoru, zatlačí a sa pekne klikne. Druhá. Tým sa vlastne naťahuje. Týmto jazyčkom sa to zaaretuje do vybratia. A takto komfortne sa nabije. Môžeme ho nabiť. V kalibri 6,35 sú 10 ranové. Ešte jedno. SPAčko. To mali ste CP jednotku, dvojku. Magnet. Tu je magnet, otvorí sa, týmto spôsobom sa zasunie a je nabité. Ja som už skúšal aj streľbu, ale streľbu si dáme v inom videu, ako triafa. Ja som strieľal na 40 metrov, aj som meral chronom, konzistenciu. A musím povedať, no kus má problémy s nastrelením tohto puškohľadu. Aj treba si kus zvyknúť. Ja strieľam s okuliarmi z iných, ale tu som musel bez. Same lepšie. Tá konzistencia bola od 200
49,9, čiže od 250 do 253. Čiže plus minus 1,5 metra, čo robí pri týchto pingoch okolo 51-52 joulov. Plus minus nejaké drobné tam. Potom môžeme zmerať zloženú zbraň. Má výver lištu aj zo spodu, hej, 22 na puško, na dvojnožku bipod. Ja som tiež dal tento, používam na EVX-ku plast, celoplast, ten stal okolo 25-30 eur. Kvôli váhe, nemám rád ťažké zbrane. Tá zbraň je fakt ľahučká. A ešte jedno taká zvláštnosť, že ona je úzka. Tá zbraň je fakt úzučká. To je úzka ako tu, ako na tejto pažbe je. Taká úzučká. Som si myslel ešte, že táto výverka je tiež z plastu, ale nie, je studená, je to kov. Je to vlastne spojené s telom a tieto bočné sú plastové, spodná tiež, ja v tom nevidím problém. Keď je to dobrý tvrdý plast, tak není problém s tým. Lebo tam si dá niekto iba nejakú laser alebo svetlo a podobne. Tak na tých 40 metrov fakt bol som prekvapený. Vyskúšal som dať, lebo ja ho budem mať v púzdre, kde budem musieť dávať dole tlmič. Vyskúšal som dať dole tlmič, jednu ranu. Bola to šupa. Dal som nazad tlmič a ten nástrel sa nezmenil. Ale to si môžeme potom ukázať v ďalšom videu streleckom. Čiže toľko zatiaľ o Snowpeaku AP1000B.